Vážení priatelia, vitajte v Sebedraži na tomto krásnom slnečnom pozemku. Vedú k nemu všetky inžinierske siete a je vhodný na výstavbu rekreačnej chaty. Poďme si ho spoločne pozrieť. Tento krásny rovinatý pozemok má rozlohu 395 metrov štvorcových a nachádza sa na ňom staršia murovaná chatka. Priamo k pozemku vedie panelová cesta. Celá oblasť je súkromná, oplotená a pekne udržiavaná. Toto krásne prostredie je vhodné na celoročnú rekreáciu pre záhradkárov, chatárov. Na pozemku sa nachádzajú ovocné stromy a tiež skleník. Ak máte radi chatárčenie a nadštandardné susedské vzťahy, toto je pozemok priamo pre vás. Moje meno je Simona Janíková a pracujem pre Tu Reality. Neváhajte zavolať.